Všetci sa určite zhodneme, že mesto sa môže rozvíjať iba vtedy, ak má na to financie a dobré hospodári. My sa však každý rok zadlžujeme čoraz viac. Za údržbu 3 mestských WC platilo mesto za 2 roky neskutočných 800 000 eur. Po tom, čo som na to začal poukazovať, mesto začalo konečne súťažiť a dnes platíme o takmer 400 000 eur menej. Za dodanie 1 MWh elektrickej energie platilo mesto posledných 5 rokov 16 eur, čo je 3,2 milióna eur ročne. Len za dodanie energií. Keď som na to upozornil, mesto začalo konečne súťažiť a cena išla zo 16 na 2 eurá za 1 MWh, čo je ušetrených 2,8 milióna eur ročne. Predstavte si, čo všetko by sme mohli za tieto peniaze spraviť. Koľko takýchto športovísk by sme mohli postaviť, ak by sme boli 5 rokov hospodárni. Nehospodárne sa riadia aj viaceré mestské podniky. Napríklad také BVS si museli kúpiť luxusný Mercedes V na ťahanie cisterny za 94 000 eur. Lacnejšia dodávka by to asi neutiahla. Je najvyšší čas toto zadlžovanie zastaviť. Bratislava potrebuje schopného manažera, ktorý ustráži rozpočet mesta. Preto som sa rozhodol kandidovať za primátora. Volám sa Martin Winkler a som pripravený pracovať pre Bratislavu.